Viete, čo je najdôležitejšie pri športových slúchadlách? No okrem toho, aby mali dobrý zvuk, tak dôležité je aj to, aby vám pri športe nepadali z uší. A samozrejme, aby vydržali aj nápor potu. V dnešnom unboxingu si predstavíme 3 modely športových slúchadiel JBL. Vítajte pri novom videu. Pred objektív si dnes zobrieme 3 modely bezdrôtových slúchadiel určených na šport. Cenovo najdostupnejší model JBL Endurance Race, zlatú strednú cestu v podobe Endurance Peak 3 a najvymakanejší model Reflect Aero. Všetky spomínané slúchadlá majú k dispozícii funkciu Ambient Aware, vďaka ktorej si viete vy nastaviť, aký chcete mať prehľad o tom, čo sa deje vo vašom okolí. A to je pri športe samozrejme veľmi dôležité. No a funkcia Talk Through, vďaka ktorej si nemusíte v prípade rýchleho rozhovoru na ulici dávať dole slúchadlá. Jednoducho gestami si ju viete zapnúť. Ako som spomínal, dôležitá je aj certifikácia prachu a vodeodolnosti. Cenovo najdostupnejší model Endurance Race sa môže pochváliť certifikáciou IP67. To znamená, že sú úplne prachotesné a vydržia aj ponorenie do vody do 1 metra. Musím povedať, že toto je fakt dobrá vec. Po športe si ich viete takto ľahko umyť od potu priamo v umývadle. Modely Reflect Aero a Endurance Peak 3 sa môžu pochváliť ešte lepšou certifikáciou, a to IP68. Sú úplne prachotesné a vydržia vo vode do 1,5 metra až po dobu pol hodiny, takže sú vhodné aj na surfovanie. Čo sa týka výdrže batérie, tak Endurance Race ponúkajú kombinovanú 30-hodinovú výdrž batérie, Endurance Peak 3 majú až 50-hodinovú kombinovanú výdrž batérie, no a o čo si horšie sú na tom Reflect Aero. Tie ponúkajú 24-hodinovú výdrž batérie. Viac funkcií si v tomto prípade žiaľ vypýtalo svoju daň v podobe kratšej výdrže, ale o nich si povieme neskôr. Poďme si ich postupne predstaviť. JBL Endurance Race, cenovo najdostupnejšie s parádnym zvukom a praktickými funkciami, ktoré sa vám pri športovaní budú hodiť. Takto by som na začiatok zhrnul model Endurance Race. Poďme si to ale rozmeniť na drobné. Tieto slúchadlá sa píšia 6 mm dynamickými meničmi a technológiou JBL Pure Bass, pretože ako sme pri zvuku z dielne JBL zvyknutí, obdarí vás masovými basmi. Správne slúchadlá na šport by ale mali mať aj dobrú ergonómiu a o tú sa postará technológia Twist Lock. Tá zmierňuje nepohodlie v tlakových bodoch a vďaka tomu sú príjemné na hoc aj celodenné nosenie a poskytujú ešte lepšie tesnenie. Vyzdvihnúť musím aj stereo mikrofóny týchto slúchadiel. Vďaka ním si viete hravo vybaviť telefonáty, zadávať príkazy hlasovým asistentom a taktiež si nastavovať funkciu Ambient Aware, s ktorou si určíte, koľko okolitého hluku vám má byť preniknutého naspäť do slúchadla. Poviem to na príklade. Vydáte sa bežať do mesta a popri kvalitnej hudbe potrebujete mať aj prehľad o tom, čo sa deje vo vašom okolí. Tak nech sa páči, Ambient Aware vám verne poslúži. Na rýchle pokeci na ulici je tu funkcia Talk Through. JBL Endurance Peak 3. Z tejto trojice ponúkajú najdlhšiu výdrž batérie. Kombinovane vám vydržia hrať až 50 hodín, z toho slúchadlá samotné 10 hodín a nabíjacie púzdro im dodá šťavu na ďalších 40 hodín. Oceňujem aj rýchle nabíjanie a to za 10 minút sa vám slúchadlá nabijú na takú kapacitu, že vám vydržia hrať ďalšiu hodinu. OK, ale dosť bolo o batérii, poďme sa povenovať tvaru nosenia. Takzvaný Power Hook je špeciálnym dizajnom pre ergonomické nosenie. Ohybný háčik, takzvaný Twist Lock, ktorý na nich nájdeme, vám zabezpečí, že vám slúchadlo nevypadne ani v tých najaktívnejších chvíľach. Telefonovať aj vo veternom prostredí počas bicyklovania? Vďaka štvorici mikrofónov, ktoré tu nájdeme, to nie je žiaden problém. Navyše vďaka funkcii Voice Aware si vy zvolíte, koľko vášho hlasu vám má preniknúť naspäť do slúchadiel. No a o kvalitný zvuk sa postarajú masívne 10 mm dynamické meniče spriahnuté s technológiou JBL Pure Bass, takže o kvalitný zvuk sa nemusíte báť. Poďme sa ešte pozrieť na najvymakanejší model z tejto trojice. Musím povedať, že hrajú výborne, a to vďaka technológii JBL Signature Sound a 6,8 mm dynamickým meničom. Spomedzi tejto trojice slúchadiel majú najčistejší zvuk, ale nie na úkor basov. Tie si užijete taktiež do síta. Áno, ako sme si spomínali, majú síce najkratšiu výdrž batérie z tejto trojice, ale nadúpané technológie a šestica mikrofónov si takto vypýta svoju daň. Ale na druhej strane nabíjajú sa naozaj rýchlo. Za 15 minút nabíjania ich nabijete na ďalšie 4 hodiny. Brutálne čistý hlas aj vo veternom prostredí vďaka 6 zabudovaným mikrofónom. Z toho štvorica mikrofónov vďaka technológii Smart Ambient dokáže riadiť úroveň preniknutého ruchu z okolia.
a toto je pri športe naozaj parádna vec. No aby sme nezabudli na ergonómiu, tak za mňa osobne sa tieto slúchadlá spomedzi tejto trojice najlepšie nosia. Zabezpečuje to tvar oválnych trubíc, tzv. Oval Tubes a Power Fins pre bezpečné a tesné nosenie. Vďaka aplikácii JBL Headphones si tieto slúchadlá viete prispôsobiť na maximum presne pre vás. Funkcia Check My Best Fit vás prevedie nastavením slúchadiel, aby vám čo najlepšie držali v ušiach, no a vďaka ďalším nastaveniam si personifikujete slúchadlá. Napríklad viete si takto nastaviť gesta, aby ste pre nastavenie slúchadiel a hudby nemuseli vôbec vyťahovať váš mobilný telefón z vrecka. No a keď spomínam tieto gesta, poďme na aplikáciu JBL Headphones. Po zakúpení ktoréhokoľvek modelu z radu športových slúchadiel od JBL si odporúčam stiahnuť aplikáciu JBL Headphones. Okrem návodov tam nájdete aj equalizer, no a samozrejme takto nájdete aj všetky potrebné funkcie ako napríklad Ambient Wear či Talk Through a samozrejme viete si predstaviť aj gestá pri ovládaní slúchadiel. A čo na záver, nech už siahnete po ktoromkoľvek modeli, ktorý sme si práve predstavili, budete spokojní. Čo sa týka zvuku, veď ten je pri slúchadlách asi najdôležitejší, tak všetky tieto modely splnia vaše hudobné očakávania. A zatiaľ čo modely Endurance Race a Endurance Peak 3 ponúkajú parádny basový zvuk, tak pre skutočných hudobných fajnšmekrov je pripravený model Reflect Aero z JBL Signature Sound, takže hraje ešte o stupienok lepšie. Teší ma, že konštruktéri mysleli aj na prachu a vodeodolnosť a všetky spomínané slúchadlá si môžete po náročnom výkone umyť vo vode. No a vedieť si zobrať slúchadlá aj na surfovanie? Tak to už je niečo. Sledovali ste ďalší JBL unboxing. Pokiaľ vás zaujímajú novinky zo sveta JBL, nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach a takisto nás odmeniť lajkom či odberom.